Takže priatelia, vždy majte na pamäti, make-up je hra, farby sú hra a my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne! No, toto máme hotovo a môžeme naštartovať svoj deň. Cvičené. Teraz ma čaká ešte zo pár stretnutí a popoludní vyrážame na Slovensko. Ja som už na ceste domov, pretože čo skoro budeme vyrážať smer Bešeňová, respektíve smer Slovensko. A ja som dneska vybavil zo pár stretnutí. Paťka nás zatiaľ doma pobavila. Balím a opäť ideme na víkend, ideme preč a opäť mi to nevychádza. Vôbec to neviem napchať do toho kufra. Ale tak akože čo už mám na to povedať? To už ste videli minulé moje balenie, keď sme išli na východ a ešte sme na víkend. A tiež som brala jeden veľký kufor a teraz ideme tiež na víkend. A pozrite sa, beriem jeden kufor, no. A to ešte nemám zbaleného saténa. A môžeme vyraziť. A vravel si, kam ideme? Lebo ja som nevravela. Ja som iba vravela, že ideme na víkend preč a že balím. To som vám ukazovala, ako som balila. Asi hej. Vravel si? Asi hej. Ja som si ešte zobrala notebook teda k sebe na kolena, pretože idem dokončiť posledné veci k videu. No a Robert bude čo robiť? Krútiť volantom, ako stále. No nič, no povedz láska, čo sa stalo. Hlavne veď, že keď som pred 15 minútami, ja ťa poprosil, aby si dala šalát dopredu, že by sme si pozobkali. Nie, lebo ja sa chcem zastaviť, ja chcem normálne stať, sa natiahnuť, aj sa poprechádzať a tak chcem baba šalát. A no, teraz, 15 minutes later. Prišiel, napsam raz, sa tomu hovorí. A už je tu zrazu šalát vpredu a ideme zobkať. Áno, ja viem, že my sme si povedali, že budeme robiť všetko, čo hovorí Robert. No však. Sme si to už povedali, ale však ja furt musím testovať, vyskúšať, že či naozaj to tak platí, že či nemôžeme občas urobiť to, čo povie Patricia. Nie, nemôžeme. História a súčasnosť a prítomnosť nám dali za pravdu už nespočetne veľakrát, že nie. No, a určite môžete napísať do komentov, že kto u vás, keď ste vo vzťahu, ste dvaja, alebo prípadne keď máte rodinu, že ste deti, že kto je u vás taký, kto teda hovorí veci, že toto budeme robiť a podľa koho to robíte? Lebo u nás hovorím, že ja, tak to budeme robiť, ale vždy to robíme podľa Roberta. Vyvenčíme saténika, ten tu behá ako o 106, pretože viete, čo potrebuje? Áno, to správne slovo, ktoré nebudem hovoriť, pretože v posledných troch vlogoch sme ho hovorili, snáď v každom jednom. V každom jednom vlogu sme hovorili to slovo. Takže potrebujeme počkať, kým sa saténik vyvenčí, vybehá,
dostane zo seba všetko von a potom sa púšťame teda ďalej na cestu. Máme pred sebou dnes celkom akože dlhú cestu, pretože vlastne ideme smer teda tá Valčianska dolina a to je vlastne 5 až 6 hodín cesty autom a my dokonca ideme mojou malou mini, pretože... Ha, satén, áno, áno, poď na to. Toto je normálne, že večný semafor a nech mi nikto nehovorí, že tu nestojíme dlhšie ako 10 minút. Stojíme tu presne 7 minút. No tak u mňa, v mojich hodinkách to je večnosť toto. No ideme na to. Mauj. Ľúbi, neľúbi, ľúbi, neľúbi, ľúbi, neľúbi, ľúbi, neľúbi, ľúbi! Ľúbiš? Ja ťa milujem. No paráda. Konečne sa vyčasilo, pretože počas celej, no vlastne sme ešte po tej diaľnici, no vlastne my sme nešli, my sme stáli v kolónach, tak v kuse pršalo. Takže, síce aj tu teraz, aha, kropy. Však ja som ticho, lebo ja neviem, či ty nevidíš pred seba, alebo... Ako ja tu vidím malé kropajíčky, ale to sú iba také... Ale vidíš toto, čo je na oblohe, Milanček, to je také tmavé? To na oblohe tmavé nevidím, bo ja vidím iba svetle. Jaj, no tak sa pozri poriadne bez... Cez objektív to nevyzerá, že by to bolo také tmavé. No, tak uvidíš o chvíľu, ako to bude vyzerať. To je tak, keď sa Paťka pozerá na displeje na oboru. Myslím si, že dobrý predpovedač dažďa by zo mňa určite nebol. Miláčik, čo ideme urobiť? Takže, dnes sme ešte neskakali 15 burpees a práve teraz je ten vhodný čas na to, aby sme si ich skočili. Sice vonku trošku prší, ale ja musím povedať za seba, že som ešte v daždi burpees neskakal. Miláska, ideš na to? Kráľo! No, a my sme už dorazili na naše miesto určenia. Satén sa prebral, štandardne, on ako Satén, on v aute sa tvári, že neviem čo, a potom je úplne v pohode. No, a my teda ideme vybaliť, dať si sprchu, ja idem strihať tento vlog a pripraviť sa na zajtra. Láska, ako sa cítiš? Aru! Ako sa cítiš? Aru! Robert je veľmi, veľmi naspidovaný, takže... Aru! Zajtra. Čaute. Vidíme sa zajtra, majte sa krásne. Dobré ráno. Ahoj, krstíme ťa. Trinity Matrix. Krstíme ťa Matrix. Satan je v svojom živo. No šúchaj sa ešte. Šúchaj sa. Poď sem. Kde ideš?